Zlato, si to pokazil. A čo to znamená pre mňa? Viac posledník. Polmiestie. Dobré. Zlato, ty si novodobý Al Capone. To piči. Ja sa idem napiť, lebo som smetný. Tekutiny sú veľmi dôležité. Pomaranč, yes. Jo, ako kde mám kľúč? Čo? Čo sa stalo? Hľadám kľúče, kde sú, lebo chcem otvoriť okna. Vyberám kaviarnu. Kaviarne nám vyberám. Tak ideme do Trinity Beans. Natálinka rozhodla. Občas musím aj o nej rozhodnúť. Pozri oko. No čo, ja som vždycky pripravený. Teplo? Taký som ešte nevidel. Nie, preto. Ukáž? Oh, thank you. Ďakujeme. Ešte si ho nevidel. Ešte som ho nemala na sebe pri tebe. Hej, lebo vieš, vidím iné farby. Jaj, aha. Viac tak oranžovo. A dobre. Ďakujem, Majky. Oj. Mám aj bielý, takýto kopatý. Rada, kopatý, svetlý. Marek má na maniačku, takže pozor na to. Kde som sa to ja dostal? A k tej najlepšej žene. Marek Salaj to povedal z vlastnej vôle a nikto ho k tomu nenútil. Kedy? Zlato, si to pokazil. Že ja si nepamätám. Jo. Ale hej, asi som to povedal, si začínam spomínať trošku. Hej, povedal som. Ak nie, tak to poviem. Mám tu najlepšiu ženu na svete. A ty máš najlepšieho muža? Mám toho najlepšieho muža na svete. Presne robeného pre mňa. Žiadny iný chlap na tejto planéte nebude dostatočne dobrý ako Marek Salaj. Aha, áno, toto som videla presne tieto. Aké schody, pozor. Vďaka mne, môj drahý, našiel zase miesto. A to tieto schody. Takže určite tam pôjdem aj na schody sa pozrieť a ja vás tam zoberiem so sebou, aby ste videli, čo tam hore je. Tešíš sa na to? Veľmi. Ja sa vždycky teším. A si šťastný, že som s tebou? Láska. A že ti dávam takéto cool nápady, aj keď o tom neviem. Ja som šťastný, že si so mnou na takomto cool mieste. Otvorilo sa okno. No chápete? Zlato. A nemal si sa mi smieť, lebo som sa vám nezlakal. Ja som sa ani nechcel, to proste na takomto cool mieste. Takže majú tieto kaviarne Pumpkin Spice Latte, čo je vlastne hlavným dôvodom, prečo sme dneska išli do Ružomberka. Lenže tam, kde ho to majú, je zavreté, tak sme išli do tejto kaviarne Trinity Beans. Ako prekvapenie pre nás majú Pumpkin Spice Latte, po čom ona veľmi túžila a teraz to vlastne dostane. A čo to znamená pre mňa? Viac posledník. Som veľmi rada, že sme tu, že sme objavili zase nové miesta, že môžeme byť so svojou láskou a pozrieť si svoj sen. Milujem ťa, Zlato. Tak máme tu Pumpkin Spice, takto to vyzerá. Tej škory sa to vonia dobre. Šláčka, chutí ako šláčka. Máme džusiky, bio, orange a bio, čo to máš ty? Broskyňu jablko. Broskyňu jablko. Zlato, ty si mal vyčašník. Bomba.
Zlatka. Bombová. Je to dobré? Je to super. Hej? Wow. Chutí to ako jeseň. Juice je naozaj dobrý. Ako pomarančový, ale dobrý, dobrý. Cheers. Dobré. Dobré. Počkaj. Som rada, že si tam učí. Dobré to je. To je môj zlatý muž. Je to naozaj dobré, takže ak chcete pumpkin spice latte a super bio juicy, choďte do Trinity Beans. Áno. Videli ste film Rockyho? Čo beha po schodoch? Ukážem schody. Tak ideme hore schodmi, ale my ich behať nejdeme. Ja ich vyletím s dronom. Stužková zlato. Klienti, poďme, ideme zaháňať ľudí. No už moja láska už rozmýšľa toho. Tam som ja. Ako ide zverbovať ľudí na podnikanie. Zlato, ty si novodobý Al Capone. Ty si Pablo Escobar. Ja som čokoľvek, čo chceš, aby som mohol. Ideme na to. Zvony nám bijú? No. Lúči sa s vami Marek a Natália. Nezabudnite nám dať nejaký like a odber, ak tak nejaký komentár, napríklad ktorá časť videa sa vám páčila najviac. My vás uvidíme v ďalšom videu, ale zatiaľ si dajte kávu na nás.